Zatiaľ, čo Joker trhá v kinách rekordy, mne do Joker kurzu pristala otázka od chalana, ktorý sa volá Michal a pýta sa, ako z listu vyberať náhodný prvok. Či už je to list web elementov, ako tu popisuje, alebo je to list stringov, tak v tomto videu si ukážeme, ako na to. Keď sa presuneme do ideí, tak ja už tu tento kód pripravený mám. Budeme si vyberať z listu Jokerov, respektíve z listu hercov, ktorí Jokera hrali a budeme si vyberať náhodného herca. Toto je celý ten kód, ja ho teraz kompletne celý vymažem a my si ho kompletne napíšeme spolu. Takže šup, preč tým a poďme od začiatku. Čo budem teda na začiatok potrebovať, budú nejaké dáta, s ktorými chcem pracovať, takže potrebujem list, do ktorého si budem ukladať stringy, nazvem si ho Jokers a poviem, že to je nejaký new array list. Dobre. Alt Enter naimportujeme a môžeme pokračovať. Do tohto listu Jokerov si teda postupne pridám hercov, ktorí Jokera hrali. Začnem Jackom Nicholsonom, takže Jokers Ed. Jack Nicholson. Pokračovať budem Jaredom Letom, ktorého nemám až tak rád zo Suicide Squad, ale čo už. Jared Leto. Ďalším na rade bude môj najobľúbenejší Joker, Heat Ledger. Jokers Ed. Heat Ledger. No a najnovší, Joaquin Phoenix nesmie chýbať, takže Jokers Ed. Joaquin Phoenix. Dobre. Máme tu teda list Jokerov, respektíve list Stringov. Tento list má teda 4 položky a my začíname od tej nultej. Čo si treba teda uvedomiť je, že každá položka v rámci tohto listu má svoje poradie, respektíve svoj index. V našom prípade Jack Nicholson má nultý index. Jared Leto 1, Heath Ledger 2 a Joaquin Phoenix 3. Tento index, respektíve toto poradie, môžeme využiť na to, aby my sme si tieto hodnoty z listu vyťahovali. Ak by som povedal, že vypíš mi Jokers a nájdi mi 0, tak mi to vypíše Jacka Nicholsona. Zduplikujem si riadok a poviem, že vypíš mi Heath Ledgera a viem, že on má 0, 1 a index 2. Takže takto. Čiže v tomto prípade mi to vypíše Jacka Nicholsona a Heata Ledgera. Poďme si to vyskúšať. Presne ako som povedal, Jack Nicholson a Heath Ledger sú presne tí Jokerovia, ktorých som si vypísal. Už len krôčik nás delí od toho, aby sme si náhodne vyberali z tohto listu. Keďže už máme tuto nejaké číslo a vieme si podľa čísla vyberať, jediné čo nám zostáva je vygenerovať si toto číslo náhodne. Čuduj sa svete, mám tu metódu, ktorá nám vygeneruje random číslo. Samozrejme, takéto metódy nájdeš na Stack Overflow, keď si zadaš, že Java generate random integer in range, tak ti to nájde milión výskytov a môže si akýkoľvek takýto kód skopírovať. Nebudem to teraz vysvetľovať, tam si to nájdeš. Každopádne, ja môžem túto metódu využiť na to, že si vygenerujem náhodné číslo v nejakom rozmedzi. Poďme si to ukázať. South Jokers get a namiesto tohoto natvrdo zadaného čísla ja sem zadám volanie tejto metódy. Takže chcem vygenerovať náhodné číslo a chcem ho vygenerovať v rozmedzi 0, čiže začínam Jackom Nicholsonom a chcem pokračovať až po Joaquina Phoenixa, ktorý má index 3. Takže Joaquin Phoenix 3 od 0 po 3 mi to vygeneruje nejaké číslo a potom mi na základe tohto čísla vyťane z tohto listu nejaký záznam. Poďme si to opäť vyskúšať. Vypíše mi to teda Jacka Nicholsona, Jared Leta a potom nejakého náhodného. Jack Nicholson, Heath Ledger, Joaquin Phoenix. Spustím to ešte raz. Tí prví dvaja zostávajú fixní, ale ten tretí zostáva záhada. Jared Leto. Dobre. Týchto dvoch fixných si môžem teraz vymazať, to tu nepotrebujem. Takže takýmto spôsobom ja môžem náhodne vyťahovať z listu náhodný prvok. Ja tu mám tieto natvrdo zadané čísla a problém nastane vtedy, keď si ja pridám do listu nejakého ďalšieho jokera. Povedzme, že ďalšieho jokera by hral, ja neviem, Jozef Vajda. Podľa mňa by bol perfektný joker, čo poviete. Jozef Vajda by bol dobrý joker, avšak my by sme ho tuto nevybrali. Pretože my vyberáme od 0 po 3. Čiže 0, 1, 2, 3 a Joško Vajda zostane navždy zabudnutý. Samozrejme, čo môžeme spraviť, my môžeme toto číslo zvýšiť, ale to nie je veľmi programátorské riešenie, my to chceme vyriešiť programátorsky a chceme vyberať ten prvok podľa toho, aký veľký máme ten list. Čo teda môžeme spraviť, my môžeme upraviť túto hornú hranicu a povieme, že hľadaj mi prvky od 0 pod jokers.size takýmto spôsobom teda hľadáme od 0 po jokers.size, čiže po 5. Vygenerujeme náhodné číslo od 0 po 5 a podľa tohto čísla potom vyhľadáme, respektíve vytiahneme z tohto listu jeden prvok. Tento zápis má však jeden zádrhel a ja ti ukážem, v čom je problém. Spustím túto metódu a ak mi to spadne, tak si vysvetlíme, čo je zle. Super, spadlo mi to a poďme sa pozrieť, čo sa stalo. Najskôr si prečítajme túto chybovú hlášku, táto chybová hláška hovorí o tom, že ja som vyťahoval prvok z poľa, ktorý tam neexistuje. Index out of bounds exception znamená, že som hľadal prvok, ktorý je mimo rozsahu toho poľa. Čo to znamená po slovensky? Začnime od tejto metódy a poďme sa pozrieť, čo nám vygeneruje. Táto metóda nám vygeneruje náhodné číslo od 0 po jokers.size, ktoré je v tomto prípade 5. Veľkosť tohto pola je 5. Mám tu 5 prvkov. Po tom, čo som chcel spraviť, ja som chcel vyťahnuť z tohto pola prvok, ktorý je na 5. mieste. Keď sa pozrieme ešte raz, tak tu máme 0, 1, 2, 3, 4. Prvok s číslom 5 neexistuje. Nemáme takého herca, ktorý by mal v tomto liste index 5. Jozef Vajda je posledný a ten má index 4. V tomto prípade to teda musíme opraviť a musíme povedať, že vygeneruj mi náhodné číslo od 0 po Joker's size ale mínus 1. Čiže tá horná hranica bude veľkosť tohto pola, ale minus 1. V tomto prípade sme to ošetrili a keď túto metódu niekoľkokrát duplikujeme, tak nám to vyťahne troch náhodných jokerov. Toto je asi taká jediná vec, ktorú si treba uvedomiť. Je to taký trošku háčik, že vždy začíname v programovaní od nuly, či už je to index alebo nejaký forcyklus, vždy sa začína od nuly. Ten index, začiatočná hodnota toho indexu je nula. Ako môžeš vidieť, vybralo mi to troch náhodných hercov Jokera, teda dvoch a Jožka Vajdu. OK, každopádne dúfam, že ste tomu pochopili, v čom je tento háčik. Milý Mišo, toto je teda spôsob, ako vyberať z listu náhodný prvok. Či už tam máš uložené web elementy alebo stringy alebo nejaké iné objekty, tak toto vieš spraviť. Jediné, čo teda potrebuješ, je vygenerovať náhodné číslo a potom z toho listu pomocou metódy get a tohto náhodného čísla vyťahnúť ten prvok. Verím, že som ti týmto odpovedal. Ak áno, tak som rád. Ja som Furby a učím vás testovať, programovať a boh vie čo ešte. Čaute.